Na začiatku si hneď povedzme, že aké sú pravidlá výrubu stromov na Slovensku? Aký zákon to upravuje? Či sa v poslednej dobe niečo menilo? Zdravový zákon v tejto problematike je zákon o ochrane prírody a krajiny, ktorý v nedávnej minulosti prešiel pomerne rozsiahlou novelou. Hlavným účelom tejto novely je v podstate zámer zákonodarcu zjednodušiť nakladanie s drevinami v intraviláne, v extravýláne v kontekste možno nedávnych nejakých stretov ľudí s medveďom, takisto aj čo sa týka nejakého krajinského plánovania a nakladania s drevinami vo všeobecnosti. Vo všeobecnosti platí, že celé územie Slovenskej republiky je v prvom stupni ochrany prírody a dá sa vo všeobecnosti povedať, že na vyrúbanie stromu vo všeobecnosti potrebuje občan súhlas orgánu ochrany krajiny s výnimkou teda prípadov, ktoré stanovuje priamo zákon. A prejdeme teda do praxe. Predstavme si, že pred domom mi stojí strom, kedy ho môžem vyrúbať bez povolenia, kedy musí mať povolenie. Musí hmm. mať v podstate to povolenie vždy? Nemusíte ho mať vždy. Zákon predpokladá určité situácie, kedy je možné v podstate aplikovať výnimku z požiadavky na súhlas s výrubom dreviny. Rozhodujúce kritérium v tomto prípade je veľkosť toho stromu alebo danej dreviny. Bavíme sa o nejakých základných číslach, čo sú v prípade dreviny, ktorá sa nachádza v intraviláne obce na pozemku, ktorý je určený územným plánom na zastávanie, tak rozhodujúci rozmer, ktorý občan potrebuje vedieť, je obvod kmeňa vo výške 130, 130 cm nad zemou. V prípade, že je tento že tento obvod väčší ako 60 cm, nie je potrebný súhlas. A ako je to so stromom, keď ho mám v záhrade? V prípade, že ho mám v záhrade, tak je, alebo napríklad pred bytokou, keď mi bráni, tak vo všeobecnosti platí, že súhlas, je, súhlas, súhlas o výrub vždy podáva vlastník tohto stromu. A záleží na tom, o aký druh stromu ide? E, dajme tomu, ja tam mám orech, ten vyrúbať môžem, niekto má dúb, ten ho vyrúbať už nemôže? E, dôležité kritérium pre posúdenie tohto je, že či sa jedná o chránený strom. E, chránený strom môže byť určený vyhláškou okresného úradu sídla kraja. E, z pravidla sa za chránené stromy považujú stromy, ktoré sú nejakým spôsobom spoločensky významné, esteticky významné, sú povedzme veľmi staré, veľmi veľké a podobne. Pripomeňme si ešte raz o tie veľkostné a výškové obmedzenia. Mm -hmm. Čiže v podstate výrub sa nevyžaduje v prípade intravilánu a pozemku, ktorý je určený na za zastávanie do 60 cm obvodu v 130 cm nad zemou. V prípade, že je to intravilán, avšak pozemok, ktorý nie je určený na zastávanie, bavíme sa o obvode do 80 cm. A v prípade, že sa jedná o extravilán, tak rozhodujúce obvodové kritérium je do 90 cm, takisto merané vo výške 130 cm nad, nad povrchom. A veľmi časte spory vznikajú pred bytovými domami, pred bytovkami, že dajme tomu, že mesto tam vysadí stromy, ľuďom to tieni, tí majú aké možnosti sa toho stromu v úvodzovkách zbaviť. A tam by som odporúčal kontaktovať vlastníka toho pozemku, čo v tomto prípade spravidla býva obec alebo mestom a následne ten bude zabezpečovať tento výrub. Tuto vec môže ten dotknutý občan vybaviť aj e, udelením plnomocenstva niekomu, nech to vybaví e, niekto za ňom. Tam len dôležité je, aby podpis na tomto plnomocenstve bol osvedčený. A ako je to s výrubom stromov v extravíhľane. Blížia sa Vianoce, každý mm. si povie, že vyrúbem si nejakú jedličku. Áno, tak samozrejme nie je to úplne iba tak. Vo všeobecnosti platí, že súhlas s výrubom stromu v extravíhľane udeluje okresný úrad. S tým samozrejme, že je potrebné zohľadňovať aj to, či sa jedná o nejaké ochranné pásmo alebo nie ako som hovoril, celé územie Slovenska je v prvom stupni ochrany. E, Tuto sa postupuje v podstate striktne podľa zákona, čiže všetky výnimky aj všeobecné ustanovenia sa vzťahujú na toto ochranné pásmo. V druhom a treťom stupni, ak občan chce rúbať, tak je potrebné, potrebný súhlas orgánu ochrany. E, a v 4. a v 5. čo máme v podstate národné parky, tak tam je výrob vylúčený úplne. Čiže to znamená, že ak mám chatu v nejakej takejto chránenej oblasti, tak mi nepovolia tam výrob. Spra Spravidla nie. A kde a ako sa žiada o toto povolenie? Žiada sa na príslušnom, miestne a všeobecne vecne príslušnom orgáne ochrany prírody. Tých máme viacero týchto orgánov. Ako ústredný orgán samozrejme máme ministerstvo životného prostredia, následne máme inšpekciu životného prostredia a potom okresné úrady v sídle kraja, okresné úrady a obce. S tým, že samozrejme každý z týchto úradov má zákonom stanovené nejaké kompetencie. Čiže taký bežný občan ide asi na svoju obec? Na svoju obec, respektíve na okresný úrad. A sú nejaké dokumenty, ktoré treba k žiadosti priložiť, alebo sa dáva len nejaká jednoduchá žiadosť? Dáva sa vyplnená žiadosť, z ktorej musí byť zrejme, teda, že čo chce daný občan dosiahnuť, ktorej dreviny sa to týka. Je potrebné identifikovať parcelu, na ktorej stojí. V prípade, že nie som vlastníkom, tak je potrebné preukázať súhlas tohto daného vlastníka a samozrejme je potrebné zaplatiť správny poplatok, ktorý je v prípade fyzických osôb 10 eur a v prípade právnických osôb 100 eur. A čo sa stane, ak toto všetko urobím bez povolení? Čo mi hrozí? Nejaké pokuty, prípadne nikto si to nebude nejako všimať? Občan by riskoval, že sa dopustí priestupku alebo správneho deliktu v závislosti od závažnosti svojho konania. Samozrejme, hrozí tam v prvom rade pokuta. Jej výška sa hýbe v v podstate od, zás od, nejakého, od miery zásahu alebo od miery porušenia od nejakých 3000 eur do takmer 10 000 eur. Čiže tie, tie pokuty sú pomerne vysoké, ale je potrebné aj povedať, že uh, platí nejaká zásada, že pri ukladaní pokuty vždy je potrebné uh, brať do úvahy nejakú závažnosť a tohto protiprávneho konania. A toto všetko, čo sme spomínali, platí len pri vyslovene stromoch, alebo sa to vzťahuje aj na nejaké kríky? rastliny väčšie, mm. prípadne nejaký vinič. Ale v to... zmy, v zmysle zákona sa v podstate tie, tieto dreviny nie sú len samozrejme stromy, ale sú to aj rôzne uh, plochy, uh, drev, kro, kroviny, viniče, presne ako hovoríte, čiže nejaké sú, súvislé stromoradia, remisky, alejky a podobne. Čiže áno, spada tam v podstate aj iné, iné, iné dreviny ako len stromy.